Ešte bych poprosil o slovo vladyku Samuela, aby nás taky pozbudil. Kristus voskres. Ježíš vstal z mŕtvych. Skutočne vstal. Áno, o tom nepochybujeme. A začnem tak v krátkosti povzbudivými slovami svätého apoštola Pavla, 1. list Korinťanom, 15. kapitola, 14. až potom až 20. verš. Svätý Pavol, apoštol národov, nám pripomína: ale keď Ježiš nebol vzkriesený, márne je naše ohlasovanie a márna je vaša viera. Keď nevstal Kristus, márna je naša viera, lebo sme všetci v svojich hriechoch. A potom tento veľký apoštol hovorí: ale Kristus vstal z mŕtvych, prvotina zosnulých. Preto dnes hovoríme, toto je deň, ktorý nám dal Pán. A my máme radosť, že Ježiš je víťaz nad smrťou, nad hriechom, nad každou zvrátenosťou, o ktorej bola reč. Pozrieme sa na gendernú ideológiu a povieme, všetci démoni, ktorí sú skrytí za gendernou ideológiou, sú premožení Kristom. To isté môžeme povedať o juvenálnej justícii. Ježíš zvíťazil aj nad démonmi, ktorí sa skrývajú za juvenálnou justíciou. Ježíš porazil aj démonov, ktorí sa skrývajú za ideológiou či náboženstvom, pokiaľ to tak možno nazvať, islámu. Ježíš je víťaz. Pozrite, márne by bolo naše ohlasovanie a márna vaša viera, pokiaľ by Kristus nevstal z mŕtvych. Ale on vstal. Ja by som si nikdy nestal na toto miesto, keby som nemal vnútorné presvedčenie, že Ježiš je živý. Keby som sa neobrátil, tak by som tu nikdy nestal. By som to považoval za bláznovstvo. Aj tak, keď sa pozerám na svet okolo seba, svet sa pozerá na nás ako na bláznov, ale ja hovorím, ja som dnes blázon, ale pre Krista. Kedysi som bol v prúde tohto sveta, chodil som tak ako títo ľudia okolo nás. A dnes idem proti prúdu. Ja nesúdim teraz ľudí, sa neodvažujem. Ja súdim hriech, ktorý je medzi nami. Ja súdim svoj hriech, ja súdim hriech, ktorý je vo svete. Skutočne, keby Ježiš nevstal z mŕtvych, tak márna je naša viera. Ježiš je východisko aj pre český národ, pre slovenský národ, pre celú Európu. My vieme, že Európa bola kedysi kresťanská, dnes je odkresťančovaná. Vracia sa k pohanstvu a podpisuje si ortiel smrti dobrovoľne. A my kričíme ako apoštol, vráťte sa na správnu cestu. Len Kristus môže dať nádej pre tento svet. Len on je východisko pre každého hriešnika. On neprišiel na tento svet, aby odsúdil hriešnika. Hoci sme si každý z nás zaslúžili peklo, nazavždy peklo. Ježiš prišiel, aby spasil úbohého hriešnika. A tak chcem povedať, nemilujme hriech. Milujme toho, ktorý zvíťazil nad hriechom. A to je Ježiš Kristus. Iného Boha my nepoznáme. Bohovia pohanov sú démoni. Bohovia pohanov sú démoni. A my nechceme, aby Európa bola pohanská. My nechceme, aby národ český či slovenský bol v otroctve. My chceme, aby Česko bol slobodný národ, ale aj slovenský národ a všetky slovanské národy. My chceme slobodnú Európu. Ale slobodná Európa bude, keď budeme
sa vrácať ku Kristovi. Keď budeme žiť za Božím slovom, keď budeme počúvať Krista, budeme skutočne slobodnými ľuďmi. Ježiš zvíťazil aj nad démonom alkoholizmu. Keď mu dáš vieru, budeš oslobodený od tohto démona. Daj vieru Ježišovi a on ťa oslobodí. Tak ako keď dáme vieru Ježišovi, on nebude zotročovať, démon juvenálnej justícii nebude zotročovať naše deti, nebude ich brať z rodín. Takisto nebudeme svedkami tej zvrátenosti, ktorá je tu vo svete, že tej gender ideológie. Áno, keď dáme vieru Ježišovi, keď ho budeme nasledovať, budeme múdro vychovávaní Božím slovom a medzi nami nebude panovať hriech. Nie. Takže východisko pre každého človeka je Ježiš Kristus. On je cesta domov, do neba, k Otcovi. Len v Ježišovi máme nádej. Národ, ktorý nemá vieru v Krista, nemá nádej a nemá ani budúcnosť. Národ, ktorý nemá vieru v Krista, nemá budúcnosť. Počuješ český národ? Počuješ slovenský národ? Stratíš nádej, pokiaľ nebudeš mať vieru v Ježiša Krista. On je cesta, tá správna cesta. A riešenie každého problému, úplne každého problému. A my vieme, že v jeho ranách je naša spása. V Kristových ranách je naše uzdravenie. Áno, a úplné víťazstvo. Takže v Kristovi máme víťazstvo. A ja vás chcem vás povzbudiť, aby ste urobili ten krok viery a dneska povedal Ježiš, odovzdávam ti znovu svoj život. Ja sa robím pokánie zo všetkých svojich hriechov. Ja chcem byť nádej pre tento národ. Keď druhí nebudú robiť pokánie, a ja viem, že kto nerobí pokánie, zahynie. Keď druhí nebudú robiť pokánie, to ja ho budem robiť. Pane, ja schyľujem svoju hlavu pred tebou. Ja chcem, aby si bol pánom môjho života. Ovládni ma, Pane, naplň ma svojím duchom vzkriesenia. Chcem byť ohlasovateľom nádeje. Chcem prinášať požehnanie pre tento národ. Áno, takto máme my zmýšľať. Každý kresťan, ale aj ten, ktorý ešte nie je kresťanom, má prísť ku Kristovi a povedať Ježišu, Ty si Boh, ktorý prišiel z neba zachrániť mňa úbohého hriešnika. Zachráň ma pre večný život, pre Tvoje kráľovstvo. Ja ťa nepoznám ešte, ale chcem ťa poznať. Vstup do môjho života. Tak týmito slovami sa môže každý hriešnik prihovoriť k Bohu, ktorý je tu prítomný, lebo kde sú dvaja, traja v jeho mene, on je tam medzi nimi. Tak vás vyzývam k tomu, aby sme sa vrátili ku Kristovi a potom Česko bude vzkriesené. A rodiny v českom národe nebudú sa rozpadať. A žiadni démoni genderu či juvenálnej justícii nebudú mať právo na naše rodiny a na náš národ. Ježiš je víťaz. Ježiš skutočne vstal z mŕtvych. Skutočne vstal. Kristus voskresol.